Ideš, nedaj sa. Ideš, Luky. Ideš. Ideš, Luky, ideš. Thank you.
Skôr hraj dopredu, dopredu hraj. Áno. Perfektné, Mato. Perfektné. Strieľaj! Naspäť, naspäť, hej! Janči, naspäť, Janči! Janči! Výborný, Mačo! Mimo, Peter, poď sem mimo. Obuj sa, choď mimo čiaru. Mimo čiaru choď. Tak. Už tam nechoď, už je tam Tomáš. Obuj sa, zašnuruj sa.
No a všetko môžeme konečne pripravené, aby sa na...